Ak vám chrápanie znepríjemňuje život, nie ste v tom sami. Najnovšia štúdia odhalila, že až 56% ľudí buď chrápe, alebo chrápaním teda trápi svojho partnera. Ak máte pocit, že ste už vyskúšali všetko, skúste tieto rady od odborníkov. Spánok v sede. Spánok s hlavou na opačnom konci postele. Používanie chrániča proti škrípaniu zubov. Prelepenie úst páskou. Či nasadenie kolíka na nos, to je aj štipec asi také štipec, je, asi, hej, dačo také je. Ak vám ani toto všetko nepomáha, odborníci radia zastrčiť si za pyžamo na krížovú časť tenisovú loptičku, aby ste nespali akože na chrbte. Chrápanie je problém. Je to veľký problém a ja som mal jedného známeho, počujete, on mal taký problém, že dlho na to nevedeli prísť, on chrápal, vedel, že chrápe, ale nechápal to, že ráno sa zobudil a teraz, počujete, zobudil sa ráno a pozerá, a neviem, mal tam takú zbierku vázičiek, všetko rozbité. Si rávi, preboha, však čo som bol námesačný, alebo čo, že, alebo tak silno chrápem, že to rozvibrovalo toto, tak začal to akože zamykať a dávať, vystužovať. Na o pár dní sa znovu zobudí ráno záves, celý padnutý, toto si vraví. Pane Bože, čo to je, tak aj to riešil s lekárom a neviem na to prísť, tak normálne, povedať, namontujeme tam kameru, ktorá ťa bude celú noc monitorovať, že na to musíme prísť, čo sa deje. A počúvajte, on, zistili to, on mal doma mačku, ktorá spala takto pri ňom a on mal taký ten typ chrápania, že on proste nič iba a zrazu, že a tá mačka a vyskočila 3 metre a normálne na závesi spadlo to celé a čiže vyriešili to, že ovtedy spávajú s mačkou oddelenie a všetko sa vrátilo do normálu, takže to je hrozný typ chrápania, také sticha zrazu to je. Áno, moja dcera, keď išla do Nemecka, tak išla v spacom vozni a keďže mala nedostatok peňazí, tak išla v takom tretej triedy kúpe. A v takom kúpe, kde boli aj muži, aj ženy. A na jednej strane boli 3 ležadla, na druhej strane 3. A medzi tým len taká uzulinká ulička, aby teda sa tam tie ležadla zmestili. A ona spala na najvyššom poschodí a cez tú úzkú uličku na druhej strane spal jeden chlap, ktorý strašne chrápal. A ona ho chcela prerušiť mu to chrápanie, tak robila také. A on sa zobudil, počul to, vysvetlil si to po svojom a prehúpol sa cez tú uličku k nej na jej ležadlo a začali ju boskávať. A ona začala kričať, aby jej niektorí tí ľudia pomohli a mne, k tomu sa vyjadrila len jedna pani, nikto jej nepomohol nič a povedala, no konečne ten chrapuň prestal chrápať. Takéto zmiešané vagóny, to sa volá pornovagón. Ale ono tu sa píše, že tak má ležať, tam hlavou sedieť má. Zodpovedne vám môžem povedať, ja som to sám aj vyskúšal, nie na sebe, na iných, je to aj vedecky dokázané, treba vysieť. Kto vysí, nechrápe. Najlepšie dolu hlavou, no. Ale zase pozrite sa, tu, že, čo tu je, že páska, kolík, chrániš zubov, tak ja evidentne veľa prichádzam tým, že u nás doma, že nikto nechrápe, že oveľa prichádzam, mám pocit. Asi to začnem trošku simulovať doma. Že... Prečo? Ale tieto náramky máš, hej? Už ti len kolík chýba a páska. Ja rúžové, Máme. Ale ináč Boris sa lepšie o nás stará ako Olga o svoju Katku, že vlakom nás neposiela. No, my pekne autom a každý má svoju opatrovateľku. Takto. Smerom k záveru. S chrápaním je to tak. Ja to priznávam naozaj, lebo väčšinou sa to spája s mužmi, ale chrápu aj ženy. Chrápu naozaj aj ženy, ale je v tom taký malý háčik, že keď je tá žena mladá ešte a pekná, tak to tí muži tak akože tolerujú, hej, že povedia, ale ona len tak trošku pochrapkáva. To je také milé, to je také aj sexy trošku, ako všetko. Potom prejdú roky, hej. Žena už spí samozrejme v inej miestnosti.
A pred spaním ten muž nezakričí dobrú noc, miláčik, ale zakričí dvere! Dobre, dobre, že som si to pripomenula, aby som nezabudla zavrieť večera. Ja tieto... Eni, a úplne, úplne, keď už je zle, tak si myslím, vele, čo? Vele! Koniec, milí priatelia, ďakujeme vám veľmi pekne za pozornosť, ja, aj vám. Ja som nerozumel. Ďakujem. Aj vám, milí priatelia, ďakujeme za pozornosť. Prajeme vám príjemný zvyšok večera alebo dobrú noc. Budeme sa vidieť a počuť opäť o týždeň. Opatrujte sa dovtedy. Majte sa dobre.